Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v kapitole Národy, jazyky, štáty. Južná Amerika. Çinli adam hasta ve aç. Çinyan. Je chorý a hladný. Çin nerede? Kde je Čína? Amerikan kızları daha güzel. Americké dievčatá. Sú krajšie. Çince biliyorum ama. Ale viem po čínsky. Amerikan baykuşum çok aç. Moja americká sova je veľmi hladná. Çinli adam hasta ve aç. Çinyan je chorý a hladný. Hintçe biliyorlar çünkü onlar Hintli. Vedia po hinsky. Pretože sú Indovia. Alebo pretože sú z Indie. Indické jedlá sú veľmi dobré. Hint je McLary. Chok Gizel. Doslova veľmi pekné. Gizel, pekné slovo. Často používané slovo. Hint je McLary, Chok Gizel. Hindistan'da herkes mutlu. V Indii je každý šťastný. Hindistan da herkes mutlu. Mohlo tam byť aj ten apostrof. Moja americká sova je veľmi hladná. Amerikan. Baikuš. To je sova. Moja sova. Baikušum. Veľmi čok. A hladná je ač. Amerikan baikušum čok ač. Hint yemekleri çok güzel. Indické jedlá sú veľmi dobré. Doslova veľmi pekné. Hint riemekleri čok gizel. Je grécka vlajka modrá a biela? Yunan. Bajraji, vlajka je bajrak. Tu máme tu preglasnáciu koncovku i a spoluhlaskovú mutáciu. Yunan bajraji, modra mavi, v bejas a ešte otázka, opytovacia častica mi. Yunan bajraji mavi, v bejas mi. Bejas. Navyše som dal to ačko tam. Číňan je chorý a hladný. Muž z Číny, Čínli Adam. Chorý hasta. V ač. Čínli Adam hasta v ač. Hovorí tvoj otec po hinsky. Senin baban, senin vynechám, baban inče, bilior,
mu? Baban Hintçe biliyor mu? Každý vie po čínsky. Herkes po čínsky. Činže bilior. Herkes činže bilior. Každý je šťastný v Indii. Začneme s tou Indiou. Hindistan, teraz dám aj ten apostrof. Hindistan dá každý herkes šťastný mutlu. Nie je tam veľmi šťastný. Hindistan dá herkes mutlu. Ešte tri otázky. Čína alebo Francúzsko. Čín. Veja. França. Dám aj veľké F. A enter. V nemeckej vlajke sú tri farby. Alman, Bayrak je vlajka, Bayrainda, privlastňovacia koncovka lokal, ich, rank, var. Alman, Bayrainda, ich, rank, var. Amerika je veľká krajina. Amerika, big, bir, Ilke. Mohlo by byť aj Ilke Dir. Amerika, Big, Bir, Ilke. Perfektne.